Ja však napadli ma normálne, aha. Krab? No. Idem ti helpnúť. Neutrálna elitka. Nie, ja ho zabijem. Mne však jednu šupu som mu dal a hneď ma napadol. Že zhovievavý alebo čo, krab, vieš, proste taký riadne agresívny, vieš, jednu šupu. Tomáš je taký provokatér, vieš. Že proste on si chcel tak dal poštekliť. som mu jednu šupu a hneď ma napadol. Ja som sa s ním chcel objímať, vieš, Jasné. A on hneď útočný. Taký násilný človek, to je teda zviera. To sa ani nedá nazvať človekom, vieš, to je len taký násilný krab. Vieš, ani by som ho nenazýval človekom. Takého násilníka. Hopa. Vypadol si. Hej. Však vieš plávať, nie? Náhodou viem. Aj v tom brehu. Tyka, to už si sem prišiel? No však on je GM. Vieš, on keď spadne do rieky, tak tá sa normálne rozdelí, ako Mojžiš, keď išiel cez more, vieš. Nie ti také, že by sa tam topil. Beháš hore dole, Peťo, s ním. No jasne. Ja čo chcete, napúlovať ďalších? Tak sa pridám. Však hudba hrá tá, nie? A toto je opera, vieš, toto není tá. Ale Peťová obľúbená náhodou. Ale. Jasné, veď môže byť. Aj Vivaldi mala... To je tvoja, nie? To je TBC. DJ Vivaldi. Tvoja, Peťo. To je ktorá? To je táto. Chlapci, však nehádajte za koho je, však to môže byť aj moja. Ja veď ten ušiel. To nie sú také odvážne ninja korytnačky, ako ktoré som poznal, keď som bol malý. Ja zatiaľ pijem. Kľudne, pí. Pozor na pečienku, máš len jednu, tak si ju šanuj. Ja si musím trošku oddychnúť, čak starý človek, už viete, ako to chodí. Hej, napís sa. Vieš, nemám také nohy, a keď som mal 25. A už chlastáte obaja normálne. Like a life. Tak, presne, Peťo. Hala, bala, chaosy. Pijeme bárčo. Bárčo. Akože bárčo, však on je len džús, vieš, zdrava vyžíva všetko. Ty máš džús? Ja mám nektár, sweet Ja nektár. melónový džús pijem. A už musíme dopiť, lebo už ako... Nebudeme tu váľať čunky. We need Michael. Chlapci, koniec, hej, musíme ešte nejakých napúlovať. Poď to. Dones sem ďalších kamošov. Však ja donesem celý server. Celý server donesem. Kušuj preč. Dancing party, rozumieš? Všetci ja budú tancovať. Tak musíme to trošku takto Vyčistiť. rýchlejšie vyčistiť. Jasné, však ono, týmto chlapcom sa nesnívalo, že čo s nimi spravíme. Chlapci si nikdy nemysleli, že pôjdu do koláča. A však my ich tak bijeme, že z nich palacinky lietajú. A však ale dobre, keď máš ich na obrazovke. Ja som tam zvykol mať tie symboly, čo s nimi som dával, tie kalkulačky, tie všelaké znaky. Ale to je ešte dobré, toto je na nič, rozumieš, ja neviem, že som, postavím sa do stredu a bijem všetko naokolo. Ale veď jasné, vieš, ale nemáš tu všelaké obdĺžniky a kocky a máš to, vieš, ja som tu mal celý monitor, kocky. To sa cítil jak na geometrii. Nehovor. Idem expiť a ty ma tu mám prednášku z geometrie. Však ale títo sú takí, jak zo šlabika a takýchto si dávame na raňajky. Jasné. Ty si čo nepovedal, že tu je jeden na tebe. Ja si ho zabijeme sám. Že ty si sebec. Že sebe. Ja si ho zabijem aj sám. Na to, že ty si sebe. Že sa podiel. A Titus už tam behá. No však Titus taký jak živý. Už ide aj tá pani za mnou, dobre. Pani. Je pani. Jasné. Toto sú akcie, oni tí laktibrady, či čo sú to. Daj mi, ty si kamož utekal, bol si vybehol.
Že čo Že hovorím? keď ťa pes naháňa, bežíš ešte 20 minút potom, ako pes sa otočil, víš. Ja som mal inak prepnutý pohľad. Som trošku bol z toho zmetený. Tak som videl, že hala balachov si beháš. Ja si viem prepnúť pohľad tak, že spredu, vieš. Tak na čo si prepínaš pohľad spredu, keď bežíš von z tanky? Aby som videl dozad, predsa. A potom som zistil, že už som ďalej. Ale pozerám, že ty si kde išiel. Na tom dobre zamávaš. Ideme napulovať ďalších, chlapci, počkajte tam. Donies, túto podprsenke som si zobral ja. Titus príde hneď. Len potom povedz mu, že už stačí bežať, lebo on vybehne von. No, už stačí. Čo, toto sú deti. Čo si bol v škôlke pozrieť, alebo čo? Čo spali po obede, či čo? To sa ti hovorí, čo, keď je tu Peťo. Na to som ho zavolal, vieš, ako... Chlapci, keby vedeli, čo ich čaká, by sem nešli. Tak by ostali v škôlke. Také prstenie, kámo, že o život normálne, že Schumacher nemá také. Chlapci, ja už som už som lel z posledného, vieš, už staré kosti, všetko hore dole. Vieš, so starými ľuďmi musíte mať trpezlivosť. Hej, tu aj nejaký čávo tu je, hej. Žiadny čávo. Kde je ešte nejaký, tu no donesieme ďalšieho. Dobre. Stačí. Sedmičku som si zapol. Hej, tuto sú elitky, Dávid, poď sem. Lebo tu je to o život. Tuto na mne aspoň 6 sú. Čo si ešte ďalší chapa? No, nech je sranda. No dobre, hej, však ale vieš, že starý človek som ja. Povedz sa túto tetuške dám do ksichtu. Hej, však ale dáma sa nemá byť. Ty sa ozývaj, ty to tu všetko masakruješ. Ja? Dáma sa nemá byť, čo? No hej, ale on je žena tiež, takže ona môže. Vieš, že ženy keď sa pobijú, to je pohoda, vieš, treba ich čekať, to iba jasné. Vieš, ale to chlapci vôbec nie sú gentlemani, vieš, aj túto bárko líš. Bože, ja ti rady ťa vydierajú proste. To, vieš, hoci kto príde, bije sa tu so ženou, keby som bol chlap. Ty počúvaj, z tohto kraba akože veľa mesa nebude, keď ho takto sejmeme dolu. Sekaná. Vieš, to je meso. Vieš, to sú bielkoviny také isté, ako keď nie je. Hej, môžeš posilovať potom. No, vieš. Bielkoviny ostanú. To on, to kde chceš uploaduť? Toto na NASA server. Však som hovoril, nech to skonvertuje a tak potom to tam môže dať. Ja viem, ako to funguje všetko. Hej. Tak to nebudú také halabalacha, si to budú riadne šupy, nie? No. Chlapci, ešte puding jem, zabíjam tu tohto, taký meč má tento týpek. Ešte nejaký gnom tam je, aha. Také fúsky má. Taký zlatý je, vieš, až mi je ho ľúto. To je dobré, aha. Vyzerá, že má dobré srdiečko, ale je mu to na dve veci. Nešanoval si srdiečko dostatočne. No, však má len jedno srdco, vieš. A ja ide sem proste proti nám, no. No. Vieš, to normálne, ja viem, že mám len jedno srdco, tak si ho musím šanovať. Ideme dole? Poďme dole, však tam sú nejaké riadne kusy. Chlapci, ešte žena tu je jedna, až mi je doma ľúto zaútočiť. To je orkyňa. Tie sú škaredé, tu môžeme. Ideme napulovať ďalších. Kde si išiel zase? Nie, že zase odídeš von z dungeonu. Neboj sa. Však bežal, videl si ho, nie? Hej, videl. To sú nejakí ufológovia. Ufo. Aj, tak to je dobré. Moje blbé poznámky potom vystrihni. No, však hej. Prečo? Však o tom je to najlepšie. Tvoje blbé poznámky. Ty.
On povie, vieš, čo má na nás nabúfovať, on ich, ty kova utečie z Danku, vieš. Ja neutekám z Danku. Je, ty tam sa ho dávi, však ty kde utekáš? Jaj, trošku som zmetený, vieš. Zachrypnutý. Zachrypnutý, no. Však, ale čo myslíš, teraz chrípková epidémia, všetko nevieš. Čerešne, broskyne, všetko rastie, postreky, hocičo. Hej chlapci, kam idete? Na Peťa nie. Kam ste sa vybrali? Chlapci? To Hej, sú veľkí čávovia. čo si myslí, hej, čo robí? Co si to dovoluje proste? Že, čo si myslí, že či je? Spálim mu, aha. Čo si myslí, že je v Podbrezovej, alebo čo? Dobre chlapci, ja si musím trošku sadnúť na stoličku, hej, starý človek. Zoberiem nejaký kus. Díka tento príde takto, akože, to čo sú? Duchovia. Chlapci sú jak Kasperovci. Kasperovci. Tak vieš, prídu hore, dole. Ale to je Hala, také si, cez stenu, cez hosi. Kasper si, ty vieš, Tomáš, pustím ti nejakú pesničku, nech ideš na bosíka. Nie, zabijem posah, nie, to nepúšťaj, to potom keď budeme chcieť ísť spať, idem ho otvoriť. Počkaj, si v kombate teraz nemôžeš. Ešte ho zabite týpka. Jak už čaká aj pred tou čestou však. Však bojuj. Chlapec žije. Tam sa bez mňa neviete nič. No. Ani zabiť túto zloducha. Aha, ja ho otvorím teraz. Gold, Aha, no Gold, vidíš. konečne Gold. Tento som ti dal, že pás. Ten prsteň, na čo taký prsteň? Tak pozri, ako Se Aha, se nebude toto hodit. je jaký chlapci, čeho? žabky robil, aha. Žabky po vode. Imaginárne. No, Ten na čom stojí? chlapci, ale ešte aj leží, Levitácia. je doláhne hoci kde. Ale veď tam som musel zaplatiť love, to je už oné, jak oné. A to je nič to. Pár striebra. To isté je, bo nemusím zaplatiť, aby som mohol dostať quest. Dalo Shadowgun. Okrádanie ľudí. Chápeš, okradne ťa tu ešte aj oné kotlík, či čo to je. To už kde sme. A dostal som... Kde si bratranec? Bratranec. Dole. Tu je. A vy ste asi nad nami, hej. Ja nie, dobre, tu ste. Jasné, dobiehlu to, ale pozri sa ako vyzerá, jak Flabier. Chlapci, nevideli ste Flabera? To čo je? Veď Flabier je legendárny. Ty si nevidel Nevieš, kto je Flabera. Flabier? Peťo, ty ešte nežiješ. Veď Flabier už bol, keď ja som ešte kačičku ťahal. Čo to je, hej, opíš nám to. Flabier je taký čávo, že vyskočil si z okna, chlapci to potrebuje, nechajte mi to, please. Chlapci, sneží. Sneží. Ty si na lyžiarskom zájazde. Joj, ako začalo snežiť, tak chlapci dome už oni na sú zvyknutí títo. Proste, teraz začalo snežiť, všetci zomreli. Zima, vieš, tak chlapci však prído komore teraz. Kto? Toto. Tento. Všetci sú takíto istí. Pozri to sa im do tváre. Ich oči hovoria za všetko. A nejak viac HP má, či sa len zdá. Tak, včielka Aha, Maja. nie, dobre, nič. Takú pilbu nosí jak včielka Maja, tak nemôže byť boss. Schválne, aby bol nenápadný. Ja chcel zapadnúť medzi včielky Maja. A viete si, aký sebe, však všetkých si nabral na seba, no nechcú na mňa útočiť, čo si im slúbil. Groše, nie? Chlapcov len kosti padajú. Kosti. Tohto čo sa, hej, tak ho zabijem, že palacinky z neho budú lietať. Kosti. Také zvuky, čo vydáva ten pštros. Psíš.
No však vieš, prerušil som mu kontakt s civilizáciou. David je kde? David on vybehol z Dungu alebo čo? Nie, po nich strieľam. Čo prídu ku mne. Strieľaš? Ako pravý warrior. Nestrieľaj si z nich, bojuj. Šlap, nebehaj s nimi, ja budem chodiť a za nimi naháňať ich po serveri. Som ti ich chcel zobrať. Videl, že nosíš ich von na prechádzku z Dungu, nebej ich. Nech sa vyvetrajú. Ja ich vyvetrám, hneď počkaj. Ja viem. Keď sú to biele. Dokonca si... Ja, lebo ty si veľký rasista. Biele, nie, zelené. Nejdem sa ženiť, vieš. Idem si za XP. Alebo vydať sa skôr. Vieš, ženiť sa. No aj keď ty si oné žena. Keby som ja bol žena. Také bicepsy ako ja mám žena. No a však pozri sa na seba. Teraz nie, však teraz expíme. Poviem to. Pred spaním. Tak to áno, vstanem, poviem mojej mame, že som žena. Odpadla mi nie. Si Beyoncé. Povieš, že ja som Beyoncé a tankuješ Chlapci, žančiny. potom nechajte, toto sú o život rečičky. Že s chlapcom mu padnú mu močové kamene, vrajím, že nechajte mi ich, nie, on si vybere. Čo? Jaké kamene. Čak, čo si zobral, nie? Močové Aké kamene? Močové Zobral si kamene. kamene, toho, však padli z chlapca močové kamene, Dávid zobral. A potom ich chcel Čo tej. ja viem, čo sú to za kamene. Vieš, hoci čo, vieš. No však jasné, čo to? Také čarové 30-ky, pozri, samé ženy. To akí zúfalci, keď ženy na nás posielajú. My máme silný refén, jak hovado, každý ho hýta celý deň od rána. Ja toho bacigalu zabijem, Tak to daj hlasnejšie, nie? Chlapci, život. Ja to večer nosím mladá, vieš ako. Ja No, toho dobre. bacigalu zabijem. Ja toho bacigalu zabijem. Dobre, vyskočil som z toho, dobre ja. Čo by Kurník! Dobre. Aj. Chlapci, nebuďte nervózni, hej, taký ste vždy. Akým pokojným hlasom, nebuďte nervózni. Však nie, že. Koho tam mlátiš, hej? Však dvaja na mňa nabehli, takíto prasáci. Pozri na nich, hej. Prasác. Pozri, čistý prasák, jeden a druhý. Ešte jak zomiera. Dobre, nabufujme sa. Dávid, daj nám nejaké bufy, nebuď taký oný z kúpania. A ja nemám buffy, žiadne. Ja, nemáš ty nič, hej. Tak živ. Nemá buffy pre nás, počuješ to? Pre chlapcov nemá Má, buffy. ale keď dá, oni zakričí, šal. Chlapci, vy si čo myslíte, hej? Vy na koho idete? A Peťa. Prasáci, hej. Na flash. Dávid, ty si ešte oné? Hej, ja som bol Zase stretnutý skúšal. na inej obrazovke. Mám 4 obrazovky, tak trošku strpenia. Hej, kámo, Nevybehneš von. strpejte, však zatiaľ skončí dan, kým ty sem prídeš. Vy sa tu ešte hrajkate s týmito beginermi, prosím vás. Veď, my však čakáme na teba, nie? Máte Videl si nastav- ho, aké má nohy? Počkajte, hneď ti ukážem. Tam je jeden taký týpek beží, jak on je ten mik, vieš čo bola tá rozprávka. Pozri sa, tu je chlapec. On je na A tu je Speedy González, hej. No akože... Aj. Riadny golem. Počkaj, tu je, ten šant. Toto je boss? Toto není boss. To je len taký školák. A má ešte aj aktovku na chrbte. No, má aj školák. Ušiel z hodiny, vieš. Ale ísť radšej do školy, pozri, ako Zase záškolák, nie? pozri za školák. Tu bol za rohom, no zakej ty. Hej,
čo? To sa nechlapce. Tak to je babi. Máme opitého healera, poďme rýchlo na nich. Nevadí. Zve je healovať ako život. Healovať aj to, čo nevidím proste, keď mám... Budeš healovať aj ich. Peťo, sme v dangu, tu sa nechlapce. Chlapci, ja ich idem všetkých nabufovať. Peťo, tak potom ma ochraňuj. No, to nevidím, ale ochránim. Poď zatiaľ na guláš, Peťo, s tým čávom, poď si dať guláš. Teraz Dávid, poď na zasa guláš aj kto? ty. Tancuj, more. Si guláš, ja tu musím napiť. Ja to tam vykúpem. Chlapci, okúpem sa v guláši, jej, skapal som už teraz vážne. Okúpem sa. Dávid, vidíš, akého mám healera, čo sa kúpe v guláši. Cvičíme, aha. Idem aj ja cvičiť. Toto je za screenshot. Hoďte to niekto, hej. Chlapci, vy tu v guláši, jej, odpadol som hneď. Počkaj, ešte lokneme, čo tu všetko je. Does this crack look infected to you? Plameň. Môžeme ísť do Dobre, poďme ďalej, rozbiť to tu. Nie, na to som sem prišiel, aby sme jej guláš jedli, chlapci. Už je veľa hodín, také sacharidy by ste už nemali. Čo, ja som mal na večeru, ne? Riadny prívarok s 2 vajíčkami. No a ja nebežím nikam to, ja neviem, čo mi to podobne. Ale dobre vyzerá. Zase je zmetený. Vidíš toto presne, ja som to presne hovoril, nabufuje. Víš, ale bol sa dneska prechádzať. Počúvaj, pozeraj. Chodom prišiel ma na pozdraviť, akože kamarátsky, ale tak vidíš, ešte aj na serveri on chodí na prechádzky. Už je mocný, nie? Tak treba rozpiť, čo tu tam, oné healingy tu máme vidieť. Nebudeme sa Čak, ja sa s tým nebudem hrať ešte raz. Raz ma keď mi to dá, tak Čo spravil? Akým portom? mám tu sa rovno sem, Ešte raz ma takam presunú, tak ich zabijem. Čo, kto ťa kam presunul? Čo ho správaš? To nevidel si to. Nie, Ja tak to nie, viem o to, vidieť že na mne videu, nebojuje, vy sa tu portujete. Ja som to nahral, tak ja ti potom ukážem. Ja, ale to... To bolo ešte lepšie ako vtedy, čo som to čekal, lebo on tak skackal vo vzduchu. Chápeš? Chlapec tu beha hore dole a my sa tu môžeme aj zblázniť. Vy chudáčikovia jedni. Som jem na všetko možné. Každá vec mi to hre je na niečo dobrá, Tomáš. Dobre, ale Iron je dobrý akorát tak na moje bicepsy. To kto robí? Jaký oni, toto stáčik. To kto robí Peťo? Vtáčik, Live. čo si? Tak čo si? Čo si, more? Čo si jak? Čo si tak? Čo si jak? A čo s tým máte všetci nekláme, ty už ste onej. Na škole s tým furt všetci, to mi to tak je na nervy. Ja že kto takúto krajinu vymyslí, ne? Ďalší skeleton sem ide. Vidíš ich tam? Aha, aj tu, Kráča. Na prechádzke sú. aj. Na výbehu sú, vieš, z báznica ich pustili na chvíľu. Taký si jak ten Bill Brány, Bill Brown. nie? Taký jak Bill Brány, ten čo založil Microsoft. Nie? Bill Nie, tak sa Gates, volal, nie? že Bill Brány. Bill Brána. Áno, v podstate áno. Tak sa volá, Bill Brány. Aha, to sú nejakí, chlapci, cirkus. Cirkus. Majú zvieratá, pozri, cirkusanti, hej. Cirkusanti. Hej, tak toto mi až mi je ľúto, hej. Pozri, sme to podpálili, tu dobre, vypálili si, čo ti poviem. SM, počkaj. SM, to sú stále moje zbernice. Niečo mi to hovorí, ale neviem teraz doprčiť z SM.
Scarlet Monastery. Áno, radiť smernice Scarlet Monastery. David, Mám veľké veci. Čo, vyrastené, alebo akože veľké? No, Vyrástli, som ich nakrmil pekne. Vyrastie mi taká hlava, taká čiapka. kašľu na to. Čo tu je? Určite taká sprostosť. Vyzeráš jak nejaká starka. Ja? S čapicou. Ja som oné, Miss Turecko. Tam sú také zabalzamované, vieš. To čo je? my z Turecko. Ideme do... Chlapci, že ak tam máte v Turecku, vieš, že pozri sa, že ktorú si vybereš, vieš, že všetky Poďme majú dole. na hlave tie oné, tie prikryvky. Takýte si niekto, vieš, kúpeš mačku vo veci tam. Počkaj. Ja, Počkaj. no, ty si vychytil, počkaj teraz, nechoď nikde, dám ti už tú vec, lebo odpadnem, už toľko tu nosím, že už ma boli ako ríže. A zase nejaký oný. Daj si trade. Daj si trade. Dám si trade. Idem obchodovať Čo so to je, sebou. oné? Toto, rozober to Dašo obídej. Daj si trade. Niečo nám sa to potom poskladáš. Do život. Fú, kámo, si to učí, ale také nekúpiš. To je lepšie než môj. Beha jak živý, vieš. Hore, dole, hore. To je Hala, také bala, kas- chaos. To je hore, dole, hala, bala, chaos. Hala bala chaosy. Hala, bala, chaos. Hala, bala, chaos. Hala, bala. Hala bala chaosy. Také hala, bala, chaos. Hala, bala, chaos. Hala bala chaosy, hej. No však, ale nevedia, čí sú, vieš. Tak skáču do nás.